Čaute, rozhodol som sa znovu si zahrať hru Bounty, a to z toho dôvodu, že chcem z tejto hry spraviť sériu a že by vás to proste mohlo baviť, hej. Ktorí ste si nepozerali prvú časť, tak určite si pozrite, je to fakt dobré. No a takto tu máme dva módy, hej. Jeden je story mód a jeden je endless mód. A my si zahráme tento endless. Ja to proste čítam tak, ja neviem, ako sa to číta, to je jedno. Že mám nazbierať najviac zošitov, koľko viem. Tu máš, že high score môže byť 7 notebookov, tak uvidíme, koľko budem mať. Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Hej, proste ono to vyzerá normálne, tak čo je tam iné? Vyzerá to normálne, iba že hore není to, že hore není napísané, že napríklad 3 až 7, akože tá no, ale že je tam napísané proste je, že je tam napísané iba, že 1, 2, 3, 4 a tak. Hej, to proste je takto. To je koľko? 15. Hej. Wow, you exist. No hej, existujem. Prečo mi tu dáva peniaze ako prize? Bože, nie, že by mi to vadilo, ale čo? 6 plus 9 equals 15. To je 2. Počkaj, čo je tu? To som sa vždy čudoval, že či tam má vrtačku, alebo čo? Times equals 0. Teraz ho zase nahnevá krásne. Aký je on krásny, keď je nahnevaný? Dúfam, že to nebude principál, tak kde? Dobre, ešte, že je tam na konci chodby. Á, ponožka. No. Jaj, takže to sú akože normálne zošití, ako v tom normálnom. To je 10. 9 minus 6, to je 3. Počkaj, nemal byť tento príklad zamazaný? To je jedno, je to 7. No. Super. Hej, on ešte tam proste na chodby. Na konci chodby. Tak. Hej. Už ho ani nepočujem. Takže už sme proste ďaleko od neho. 0, 2 plus 7 je 9, 5 minus 4 je 1. Hej, správne. Ešte mám nazbierať podľa mňa, že 3 zošity. Len... No running in the halls. Nie. 15 seconds. Detention for you. When will you learn? Ja nechcem tu zase zomrieť. Že tu zase neumrem. To by nebolo moc dobré. Ale možno, že mi aj pomohol tým, že ma tam zavrel. Podľa mňa je tam na konci. Oh, no jasné. Tak čo sa dá očakať? Však.
Inak vraj, že tá bisoda ti má pomôcť takto, keď už je blízko. Oho, to vážne fungovalo. 6. 1 minus 4. Ak na toto kúkajú nejakí prváci, tak môžete napísať, že koľko je 1 minus 4, ale samozrejme ja viem, je to minus 3. A to je 9. Super. Už mám 5. Gotta sweep, sweep, sweep! Gotta sweep, sweep, sweep! Gotta sweep, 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 sweep! Kde je sweep, sweep, sweep? Není asi. To je jedno. Že tam nebude teraz. Prosím, nech tam není. OK, není tu v pohode. No, ale tá playtime nemôže byť otravnejšia postava. Otravnejšie niečo ani nepoznám. Prečo je taký rýchly? Kde je? Si musím zase kúpiť túto sodu. No bullying in there. To už podľa mňa nedám. On je z nejakého dôvodu strašne rýchly. A ja neviem prečo, však ja tu mám dobre tie príklady, ešte sám ich tam dal, tak aby som ich mal dobre. To už nedám. Odkedy je taký rýchly? Skúsim to na budúcej. Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me. Mám nazbierať nejakých 7 zošitov. A potom kam mám utiecť, keď ich mám? Čo ja som ich teraz nemal, ale proste kam mám potom utiecť? To je jedno. Takže to by bolo samozrejme koniec. No a čau.